Moje mene, ja som si dačo zapisoval. Prvé ma urobilo ten rokovací pozriek, to, čo ste urobili Janovi, teda zapisovateľo s ním spraviť, tak toto. Toto sa na Slovensku, hádam, nestalo. To ste museli dlho študovať, ten rokovací poriadok. Možná 8 rokov ste ho nevideli, ale teraz ste si ho dobre naštudovali. To je hanba na celé Slovensko. Hej. Hlasovanie o uznesení, tak ako sme my, ja som bol v predošlom parlamente, aby ste vedeli, hej, tak to bolo schválené jednoznačne, že vám nebudem vraviť ako. A bola tam vždycky iba jedna farba, hej. Čiže konečne niekto do toho vrta musí byť aj protiváha, aj taká poriadna diskusia, ako Jano vraví, nie len jednohlasne všetko odmáva. A teraz sa to pýtam. Nebudem ten kemping, to nesúhlasím s týmto porovnávaním, že koľko stálo na kempingu, čo to ja ešte vysvetlím, ja vravím svoj názor. Miňo, teraz ja rozprávam, dal si mi hlas. Teraz sa chcem opýtať, koľko stálo to auto, že si potreboval toľko poslancov, aby ti to odsúhlasilo. 1100 eur. No. Šmahovrúky chodník, ktorý sa robil, si odsúhlasil 20 000 navyše pre firmy. A 1000 eur si si dal 9 poslancom odsúhlasiť. Ďakujem, že aj nech. No. Takže, bolo by dosť povedané, ale ešte skončíme. Môžeme. Nech sa páči. Pán Zdejka, môžem som sa chcel opýtať, že či pán Štielky zarába 800 eur, za všetko? Nie, nezarába 800 eur. Za 40? Nie. Je komisia, za 20. Môže takisto podať správu a informáciu. Nemáme s tým problém absolútne vôbec žiadny. Vôbecne. Keď to tak vychádza? Nie, je to. Takže bolo tu dosť povedané. Nech sa páči. My sme byli nekam hodným rozhodnú, tak teraz som na sobotu oficiálnu, ale či ja sa chcem byť, takže nebudeme prútená. Kábovky. Moji rodičia si chceli svoju vnúka na hlade pozrieť. Neviem. Lebo? Niekto oznámil kapoche, že bude tá akcia, ale... Ja som počul Vladu Milana, že bola informácia o kapoche. Do miestneho rozhlasu. A ja Vladu oznámil, či to oznámil mailom, nie, do miestneho rozhlasu, čo máme vyhlásiť. Ale ja som dostal mail, čo máme vyhlásiť. Ale ja nemám vyhlásiť, že si vyhlásiť. Ja sa pýtam, prečo sa nebolo na krúcar. Viete, ako nič proti vám, ale v kapoche sa pozeráme na takú pevinku, niečo potíkej bolo, nie? Teraz sa nekameruje, kde je 40 detí, 40 rodičov, a tu sa nekameruje. Takže posledný výskok, nech sa páči. A ešte by som jedno povedal, že to odkazuje pán Mišo Čočovi, čo má natočiť, čo nemá natočiť. A ako to funguje, kde by si ma chcel pochopiť. Takže bolo tu dosť povedané, aj čo sa týka campingu, aj čo sa týka prehľadzok a tak ďalej. Tu nám treba povedať, že čo sa týka kempingu, táto vec nedopláca absolútne vôbec nič na kemping alebo tak, lebo kemping ako taký a doprava sú podnikateľská činnosť, majú svoj vlastný účet a svoje hospodárenie. To budeme preberať na budúcom obecnom zastupiteľstve, čiže nemajú nič spoločné s rozpočtom našej obce. Aby to bolo úplne jasné, to hospodárenie dostanete, vážení pani poslanci, na budúcom obecnom zastupiteľstve, keď sa bude schvaľovať záverečný účet obce, pretože musíme počkať, kým sa ekonomika uzavrie, aby sme vedeli to hospodárenie vám podať tak, ako v skutočnosti bolo. Čo sa týka kábelového televízneho vysielania, ako ak si niekto myslí, že starosta obce určuje, že čo sa bude kedy vysielať, alebo tak ako veľmi sa milíte, je tu na miestne televízne štúdio a môžete sa spýtať, že či niekedy som niečo povedal, že čo sa má, nemá, alebo zakazoval, čo sa má, alebo nemá. Jednoducho je to... Vyzerá to tak samostatná, tak možno, že to vyzerá, ale jednoducho nie je to tak, je na rozhodnutí miestneho televízneho vysielania, čo spraví, ako a kedy.